Stúpajúce ceny energií, špeciálne elektriny, sú stále jednou z hlavných tém posledného obdobia. O ich úzkom súvise s opatreniami na zmiernenie globálneho oteplovania sme sa rozprávali aj v predchádzajúcich iné na dnes či na vršku. Linky nájdete v popise podcastu. No a pred týždňom sa práve skončila Svetová klimatická konferencia, ktorá v škótskom Glasgove prebiehala od 31. októbra do 13. novembra. No a my sa pozrieme na to, aké dohody priniesla a ako silné sú tieto záväzky. V závere došlo aj k nečakanému zvratu, keď niekoľko krajín na čele s Indiou presadilo, že uhlia sa budeme zbavovať oveľa dlhšie. Rozvojové krajiny tvrdia, že vyspelý svet postavil svoje bohatstvo na spaľovanie uhlia a teraz pokiaľ chce zabezpečiť to, aby rozvojové krajiny prestali uhlie používať, tak musí zadotovať, zafinancovať túto zmenu, prechod na iné paliva. S Radovanom Ďuranom sa rozprávame o tom, ako tieto dohody chápať a čo znamenajú. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast? Počúvate podcast Inés na dnes najprv si skúsme zhrnúť, čo sa v Glasgove odohralo a k čomu sa tam krajiny zaviazali. Pozrieme sa špeciálne na dva hlavné záväzky a prvý zatiaľ najväčší výstup je záväzok znížiť emisie metánu čo je druhý hlavný skleníkový plyn po oxide uhličitom. Hrubé odhady hovoria, že môže za ako tretinu až štvrtinu oteplenia, pričom sa zároveň predpokladá, že ľudská činnosť tvorí 60% týchto metánových emisí. 105 krajín sa teda zaviazalo, že do roku 2030 znížia o 30 emisie metánu oproti stavu z roku 2020. Ide o krajiny, ktoré dokopy vypúšťajú skoro polovicu metánu, no nie sú v nej traja najväčší znečisťovatelia a to je Čína, Rusko a India. Zjavne by to znamenalo taký zásah do ich ekonomiky, že odmietajú pripojiť svoj podpis, na čo nám teda takáto dohoda je, keď celá polovica svetových emisí je takýmto spôsobom vlastne mimo hry? Samotný summit nemohol priniesť nejaké veľmi prísne a ostré záväzky mnohých krajín, pretože už pred summitom sme vedeli, že sa ho nezúčastní čínsky prezident ani ruský prezident, čo sú krajiny, ktoré majú veľký vplyv na vznik týchto emisí. Množstvo metánu vzniká pri ťažbe zemného plynu, pri ťažbe a spracovaní čierneho uhlia a to sú práve krajiny, ktoré majú obidva tieto sektory veľmi rozvinuté. A jednoducho nájsť globálnu politickú dohodu nie je vôbec ľahké. A vlastne aj táto dohoda je odrazom tejto problematickej skutočnosti. Keď sa pozrieme na Slovensko, tak zaujímavé je, že doteraz sa na Slovensku o znižovaní emisí metánu hovorilo len tak okrajovo a zrazu sme sa zaviazali k nejakej dohode bez toho, že by sme mali, keď to poviem zjednodušene, metánovú stratégiu. Emisí metánu na Slovensku nie je až tak veľa a zhruba 40% pochádza z odpadu, zo skladkovania a asi tretina pochádza z polnohospodárstva a niečo menej ako tretina pochádza z energetiky a to je práve ťažba uhlia, spracovanie alebo využívanie plynu a je teda otázka, ako sa Slovensko postaví k tomuto záväzku, aby do desiatich rokov znižilo tie emisie. Ponúkajú sa skládky alebo efektívnejšie skládkovanie, ale uvidíme a kľúčové bude z pohľadu Európskej únie, ktorá má historicky drahú a náročnú polnohospodárskú politiku, či vznikne aj tlak na obmedzovanie emisí v polnohospodárstve konkrétne, či sa to prejaví v tlaku na znižovanie počtu hovedzieho dobytka. Takže na tie konkrétne kroky, ktoré budeme realizovať, aby sme naplnili tento cieľ, tak na tie jednotlivosti ešte stále vlastne iba čakáme, že ten jednoznačný rámec, ako toto celé splniť, ešte nemáme, hej? Toto bude evidentne debata aj na úrovni Európskej únie, ale aby sme sa vrátili k podstate, zase tu riešime ten problém, že aký význam má intenzívna snaha časti krajín, keď tí hlavní znečisťovatelia sa nepripájajú a to znamená, že ten samotný klimatický cieľ sa nemusí naplniť. Takže myslím si, že by sa Únia alebo predstaviteľia krajín, ktoré sa zhodli, mali viac snažiť nájsť zhodu s týmito krajinami aj, aj za cenu, že by ten cieľ bol menej prísny, ale bol by globálny. K tomu ťa ešte doplním, lebo je síce pravda, že prezidenti ani Číny, ani Ruska osobne na samite neboli, ale boli tam prítomní zástupcovia, ktorí rokovali a podielali sa aj na iných tých dohodách, napríklad pri lesoch, ku ktorým sa dostaneme. Takže síce tam tí ich najvyšší predstavitelia nie sú, ale tie krajiny rovnako relevantne rokujú. Je to tak? Ono sa nedá povedať, že tie záväzky vznikajú priamo tam. To si zase nemôžeme sľubovať od politikov, že sú schopní spracovať aj ten vedecký obsah, aj zabezpečiť politické krytie týchto záväzkov z domu. Oni sú nejakým spôsobom predjednané vopred a dôležitou funkciou týchto samitov je vlastne PR, tá propagácia toho, že sa niečo deje a riešia sa tieto veci. A ako náhle ten prezident jednej alebo druhej krajiny to nepovažuje za vhodné PR vo svojej domácej krajine, tak ani nebude tlačiť na prísnosť a vážnosť tých záväzkov, že z ich pohľadu evidentne v rámci domácich krajín závery Glasgow nie sú dôležité, užitočné alebo zaujímavé. A problém aj tejto metánovej dohody je, akým spôsobom sa bude vymáhať. Je to všeobecný záväzok, niektoré krajiny ho budú chcieť mať vyšší, niektoré nižší, tak uvidíme, že či sa skutočne naplní, alebo sa skončí ako mnohé iné záväzky, ktoré boli v minulosti prijaté a neboli dodržané. K tomu sa tiež ešte vrátime, k tým historickým sľubom, ktoré už máme za sebou. Ďalší ďalším ale z tých aktuálnych glasgovských je práve cieľ ohľadom lesov a teda na zastavení odlesňovania do roku 2030 sa lídry dohodli ešte v prvý deň tohto samitu a dohodu podporilo 130 krajín sveta a tu je zaujímavé, že aj vrátanie Brazílie alebo Konžskej republiky, kde sú najväčšie dažďové pralesy na Zemi a v tomto prípade práve tento záväzok podpísali aj Rusko a Čína a teda spolu ide dokopy okrajiny, kde rastie asi 85 svetových lesov. Samozrejme aj vrátanie Slovenska. Máme na to na Slovensku plán, ako realizovať aj takýto cieľ, ku ktorému sme sa zaviazali. Už si to vlastne dosť naznačil v tej predchádzajúcej odpovedi, že tu je to do veľkej miery také reprezentatívne počas samitu. A v druhej časti, čo to vlastne znamená zastavenie odlesňovania, že už sa vôbec nebude ťažiť? Smysel toho odlesňovania spočíva v tej myšlienke, že biomasa nasáva alebo stiahuje uhlík z atmosféry a teda tým spôsobom prispieva alebo spomaluje oteplovanie a zmenšovanie povrchu, ktorý je obsadený lesmi, biomasou, ide proti tomuto trendu, aj proti tomu, aby kleslo CO2 v atmosfére. Ono bude postupne stúpať aj tak, ale tá biomasa má práve spomaliť nárast množstva CO2. A je zaujímavé, že sa k tomu pridala práve aj Brazília, ktorá už viackrát mala nejaké záväzky a medzinárodné spoločenstva sa už dlhodobo snažia o zachovanie pralesov, ale moc to nefunguje. Na jednu stranu vyspelé krajiny slúbili prispieť väčšími zdrojmi peňazí a na druhú stranu tá kvalita asi verejnej správy, ktorá by bola schopná, alebo vláda práva v Brazílii nie je tak silná, aby došlo k skutočnému zabráneniu zmenšovania povrchu pre Európsku úniu toto nie je až taký veľký problém, pretože nám plocha lesov za posledných 70 rokov narastla a tá kultúra hospodárskeho lesu je tu veľmi silná. To, čo v tej dohode nie je jasne definované, je ako kvalitný má byť ten lesný ekosystém, ktorý má byť zachovaný. Mnohí zelení sú nespokojní s touto dohodou aj kvôli tomu, že sa nevyjadrila jednoznačne k využívaniu biomasy, na výrobu elektriny. Mnohí zelení to považujú za nezmysel, že toto neustále pestovanie a spaľovanie nie je ten cieľ, ktorý by sme mali sledovať. A je to problém, ktorý sme riešili aj na Slovensku, keď v tých veľkých kotloch končilo aj drevo, ktoré sa nedá charakterizovať ako odpad alebo nepoužiteľné drevo na iné účely. A toto tam v tej dohode chýba a zase to ukazuje na to, že nájsť politickú dohodu naprieč svetom nie je vôbec jednoduché. A nám ostáva len teraz čakať, že či sa skutočne podarí kompenzovať Brazílii tie alternatívne náklady zachovania rozsahu lesov, ktoré tam sú, prípadne ich nového pestovania. Takže Brazílii alebo aj iným krajinám, ktoré sú v tomto kľúčové, má tam ísť o taký princíp, že teda zvyšok sveta bude prispievať tam, kde je najdôležitejšie takýmto spôsobom zasahovať, že teda nejaké dodatočné zdroje financií sa vyzbierajú a majú ísť do krajín, kde je to najviac treba. Ja som zachytil, že Európska únia je pripravená investovať tisíc miliard eur na tieto účely a predpokladám, že to bude aj formou dotácií týchto tretich krajín, lebo to dáva akoby e, zmysel, pretože vravím, že v Európskej únii nie je až taký problém s klčovaním lesov, skôr pretože je tu kultúra spätného zalesňovania. Ako to ale konkrétne dopadne, nevieme a nevieme vlastne, aký záväzok z toho Slovensku vyplýva. Záver konferencie predsa priniesol ešte jeden nečakaný zvrat. Rokovania sa totiž mali končiť v piatok 12. novembra záverečným dokumentom, no finálna diskusia sa natiahla až do soboty. A dôvodom bolo aj to, že vo chvíli, keď už sa čakalo iba finálne potvrdenie prerokovaných dohôd a cieľov, tak sa ozvala India, že v cieľi stanovenom okolo uhlia a teda, že postupné ukončenie spaľovania uhlia, Chce nahradiť formuláciu na postupné znižovanie, čím toto jedno slovo urobí veľký rozdiel vo význame a teda aj celkovom záväzku krajín. Indiu v tomto podporila aj Čína a aj niektoré ďalšie krajiny, ktoré sú závislé od uhlia. A preto, aby celková dohoda mohla byť schválená, túto zmenu na záver schválili aj do finálneho dokumentu a zapracovali ju tam. Udialo sa tak naozaj na poslednú chvíľu a vzbudilo to veľké reakcie. Ako veľmi toto ovplyvnilo výsledok celej konferencie a čo to bude znamenať? V poslednej správe Medzinárodný panel pre klímu sa snažil v úvodzovkách pritvrdiť a povedať, že Tie emisné ciele by mali byť prísnejšie a konkrétnejšie a vylúčovacou metodou pochopiteľne vychádza z toho uhlie ako prvý zdroj, ktorý by mal byť odstavený, pretože oproti plynu napríklad spôsobuje dvojnásobné emisie. A vyspelý svet, aj Európa, možno s výnimkou Nemecka, sa snaží uhlia rýchlo zbaviť, lebo predstavujú aj najrýchlejšie úspory, ale rozvojové krajiny tvrdia, že vyspelý svet postavil svoje bohatstvo na spadovanie uhlia a teraz, pokiaľ chce zabezpečiť to, aby rozvojové krajiny prestali uhlie používať, tak musí zadotovať, zafinancovať túto zmenu prechod na iné paliva. Na druhú stranu vyspelý svet už urobil nejaké záväzky, že bude posielať asi 100 miliárd eur ročne, ale ani tie nenaplnil a tým rozvojovým krajinám sa nepodarilo dohodnúť s bohatými krajinami na väčšej miere dotácií. Tam samozrejme sa aj dostávame k problému korupcie a toho, akým spôsobom sú tie prostriedky využívané. Takže to, že nevznikla dohoda na tom, že by rozvojové krajiny povedali jasné, končíme s uhlím, prestaneme ho používať vo, v blízkej dobe tak výsledkom je, že sa dohodli len na tom, že sa budú snažiť zbavovať sa uhlia, ale k záväzku sa neodhodlali a to viac menej vidíme aj na tom, že India očakáva kulminovanie svojich emisí v roku 2040. To, že sa nedohodli na tomto uhli, je vlastne dosť zásadný nedostatok tohto samitu z pohľadu organizátorov. A zároveň to otvára otázku, aký zmysel má rýchle snaženie Európy sa rýchlo zbaviť všetkých možných emisí. Dá sa teda čakať, že budú prebiehať aj nejaké dodatočné rokovania k tejto otázke, či už sa to bude týkať dodatočnej finančnej podpory týchto krajín, teda nejakých dotácií zo strany bohatšieho rozvinutého sveta alebo nejaké vyjednávanie ďalších krokov. Ja si myslím, že to bude pokračovať na nasledujúcich samitoch a budeme sa k tomu permanentne vracať. Teraz sa vrátim k tomu, čo si pred chvíľou tiež spomínal a teda to jasné, že na to, aby naozaj sme dokázali zlepšiť tú klimatickú situáciu, je nevyhnutná participácia celého sveta, na čo práve narážame. Už sme sa toho dotkli niekoľkokrát. No a samozrejme s týmto cieľom prebieha aj aktuálny summit v Glasgove. Predtým to bola Parížská klimatická dohoda, platná od roku 2016. Túto predchádzajúcu dohodu dodnes ratifikovalo 191 krajín sveta, a teda chýbajú jediné štyri, Eritrea, Líbia, Jemen a Irak. A tam teda už môžeme hovoriť, že ju naozaj akože podpísal celý svet. A tam sa hovorí o tom, že všetky tieto krajiny sa zavezujú udržať nárast globálnej teploty pod hranicou 1,5 stupňa Celzia, čo má byť tá kritická hranica. No a najnovšie čísla, ktoré experti vyrátali na základe aktuálnych plánov predložených jednotlivými krajinami, by znamenali oteplenie Gule o 2,7 stupňa ku koncu storočia, čo je ďaleko od toho cieľa, ku ktorému sme sa zaviazali v tej parížskej dohode. A teda Deklaruje sa v tej dohode veľa, naplňanie nevidno a to vyzerá, že takáto dohoda teda nič neznamená. A na mieste potom pýtať sa, že čo si máme myslieť o tých záväzkoch deklarovaných aj na tej aktuálnej Glasgowskej, lebo kým teda nevidíme tie reálne plány a tie samozrejme majú byť aj podložené zdrojmi na realizáciu, tak je to vyslovene len o tom, že papier znesie veľa. Ako sa na toto pozerať? Respektíve bolo by riešením treba spravidelnejšie stretnutia, možno raz ročne, kde sa priebežne preberajú tieto ciele, aktuálna situácia a snažíme sa k tomu ísť nejakými menšími, krátkodobejšími cieľmi. Ja osobne si myslím, že tieto samity sú skôr takou prezentáciou, taký show a pre médiá a podobne. Je to skôr taká politologická otázka, že či je nevyhnutné toto stretávanie z pohľadu toho, ako to vnímajú občania a čo požadujú občania. Problém tých dohôd je vymáhanie. Hovorí sa o tom, že obidve tie dohody by mali mať vytvorený nejaký mechanizmus, ktorý bude kontrolovať dodržiavanie tých dohôd, ale pre mnoho rozvojových krajín je napríklad rok 2050 tak vzdialená budúcnosť, že sú ochotné teraz ľubiť čokoľvek a dúfajú, že mm, respektíve nemajú prostriedky na to, aby v najbližších rokoch do toho nejak investovali a potom, keď bude prichádzať ten čas zlomu, tak budú musieť nejakým spôsobom zareagovať, ale ani pri tej Parískej dohode nie je celkom jasné, čo je vlastne pokuta za nesplnenie toho cieľa. A to je všeobecný problém, keď proti sebe stoja národné štáty, tak nemôžu sa navzájom nejakým spôsobom obmedzovať, pretože sú to susedia a budú to susedia aj potom. Keby sme sa pokúsili celkovo zhodnotiť výsledok tej Glasgowskej klimatickej konferencie, je to nejakým spôsobom úspech, lebo podľa toho, ako sa o tom rozprávame, tak to znie, že sú to skôr slova a nevidíme ani plán. Aj tá historická skúsenosť skôr hovorí, že naplňanie cieľov nebude prichádzať podľa toho plánu. Zvlášť keď aj sme hovorili trebárs o tom, čo sa udialo okolo dohody s uhlím. Dá sa teda pomenovať ako úspech, alebo aspoň čiastočne? Pri tejto otázke treba byť pozorný a musíme rozlišovať možno dva pohľady. Jeden je taký protrhový, ktorý hovorí, že tieto medzinárodné dohody predstavujú umelý zásah do prírodzeného procesu, kde sa emitenti v snahe zapáčiť spotrebiteľovi sami snažia o znižovanie emisí. Ten druhý pohľad je taký, že bez medzinárodných panelov a medzinárodných dohôd sa nedá dosiahnuť citeľné zníženie emisí. Oni tiež môžu argumentovať tým, že tento úspech sa vlastne podaril už pri ozóne, keď na základe medzinárodných zmluv došlo k zníženiu alebo zastaveniu emisí niektorých plynov a zastavilo sa rozširovanie ozónovej diery alebo diere v ozónovej vrstve. Z pohľadu Glasgowskej konferencie myslím si, že ju hlavní organizátori alebo iniciátori organizovali s tým, že chceli ten parížsky klimatický záväzok sprísniť. Ten parížsky znel tak, že štáty sa budú snažiť zastaviť oteplovanie na 2C v roku 2050 a ideálne na 1,5C, ale tá umožňovala to dvojstupňové oteplenie a počas tejto konferencie sa mnohí snažili dosiahnuť ten konkrétny záväzok 1,5 stupňového oteplenia maximálneho. A toto sa nepodarilo dosiahnuť, takže z tohto pohľadu je to neúspech. Na druhú stranu ja to tak kriticky nevidím, pretože je dôležité v celom tomto snažení reflektovať realitu, v ktorej sa mnohé krajiny nachádzajú a tie veľkolepé ciele proste niekedy je príliš ťažké presadiť na domácej úrovni. Môže o tom hovoriť Francúzsko, ktoré zvýšenie sadzieb na paliva muselo zastaviť kvôli protestom oranžových viest a očakávať takéto radikálne zmeny v rozvíjajúcich sa krajinách prechodom na OZE by bolo najviné. Nedá sa ale povedať, že tým padli medzinárodné rokovania alebo medzinárodné ciele a myslím si, že pri ďalšej konferencii sa k týmto témam a k týmto číslam opäť vrátime. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.